Safe, ale tak ja mám odfón. Ja mám doma, tak 10. Idem te ešte peniaze dnes pretože vložiť, pretože mám peniazy. Nič, idem to odložiť. Tašku pohľadám a idem ešte peniaze odložia, aby som mal všetko len do Bratislavy pripravené. Kedy ideš do Bratislavy? Mám tu peniaze, mám tu do ponožky, aby som to odložiť. Všetko budem tam dobre pripravené. Všetko len si budem odložovať. Nie teraz pôjdem odložiť. Nie teraz, aby som chcel ešte šporovať ďalej. A ty máš také prasiatko, do ktorého dávaš peniaze? Nie, dám také do peňaženky. Máš peňaženku? Čože? Máš peňaženku? Kúpil si? No, idem si tašku pohľadať, aby Ešte som... nechváš. To pičie, ale vieš, ak sa... Ale poďte, prečo sú potkani sú? Prečo Neboj do potkaniu, hej. Prečo človeko oblúžia potkan? Lebo sa im nepáčia. Nie, pretože som jedovatý. Ty si jedovatý? A to je také chlapec, ja sa znamená, že potka môže vyplniť aj malého dobrého všetko tačíka. Prečo nepipika? To nie je pipik, to je To je tačík. pipik, krásny Napríklad, on má tiež taký pipik a ja mám, to sú chlapci. Pozrieť sa na vlastných ústach. Ústa a plastiky, to sú ústy. To sú ústa. Oči, nos a písky, to sú ústa. Oči sú ústa? Oči, čelo a Tvár. koža, tvár, to je chlapčenské. To sú chlapci. A ja som to potom. A ja mám oči, ústa A ty máš uši, tvár, nos a ženskú tvár. Tak ty si potom dievča. Jaj. No čo ty rád, si spokojná. Čo sa mi dneska staje do čerta z tých hustých potkanách? Vôbec sa mi to Tak nepáči. choď bývať inde. Ale počkaj, lebo keď nemôžem kľudne spať, ma to zrvazuje. Prisám Bohu. Tak. Dobre, trochu sa. Dvakrát do piči teraz chodia hnusné potkany. Podľa mňa musíš si umyť vlasy, a keď si umieš vlasy, sa až nebudú chodiť potkami. Čiže dneska sa tam do poriadku. Nie, ráno sa tam do poriadku. Nie Zatiaľ ráno sa nepôjdem daj do za to poriadku. bývanie, Dneska to- sa daj do poriadku. Dobre, idem sa poňahľať niečo tam sypu. Čo si tu? Kúka. Nechaj si aj na budúci týždeň z tej vody, ne? No choď už do kuchy, láho, sypu do kuchy dať čo. Piče. Ty keby foldec. Idem niečo pohľadať, niečo na deň, aby som mal v koši niečo na deň. No. Taško pohľadám, niečo som najem a zhodná sa nechal chodím do koši. Idem teraz, aby som si potom mohol. Aby som si potom mal zarobiť peniaze do Bratislavy. Michal, kto ti pofláš do kabát? Kto ti pofláš do Poviem kabát? ti niečo a teraz nikomu nepovieš. Jasné? Aj ty. Viem, že on po slovensky povie aj ty. No. Pozri sa, je to preto napríklad, že keď spím vymyslím. Ja za to nemôžem. Včera som sa pýtal Rastia aj Davida. Ktoré, Rastio, môžeš mi teraz čo sa zapasť? Čo Michal? Čo si to povedal? Ty si dada. Nie, ja to počkaj, to myslím vážne. Prečo si hodný? Preto? A pretože nemáš devču. A vieš, prečo nemám devču? Prečo stále? Ja za to nemôžem. Musíš nájsť aj keď je. Ale nie v tú kapuša na zmysel. Kde? Bratislava, keď pôjdem. Od Bratislavy si chceš nájsť dievča. Hej, hoci jaké, keď tam Hociaké? pôjdem do Bratislavy. Aj 5 ročné. Hm? Aj keď bude mať 5 Ja rokov. to nie, ja za to nemôžem, vidím, čo mám robiť. No, aj Všetky ne. chlapci sa pýtali, aj Matúš, aj Rastio sa pýta, že včera prečo som to robil. On sa tiež pýtal. Keď oprav te fiú, Ma nincsen, most aj kaptam oda. pusztas kopul érte. Igen, azon nekem a pro, azon nekem húztál. Čekaj, Michal, no. Nincsen már a pro, Michal. Jaj, začal som potom od teba, alebo ty, papiere, Jaké? nie slovenské myslím, maďarské. Jaké papiere máš? Papierové maďarské chcem, hoci jaké, Peniaze? lebo chlapci majú tu nejaké papierové maďarské, majú tu nejaké papierové maďarské peniaze, Na čo ti na Slovensku maďarské peniaze? ale budem potrebovať, Ideš hoci do jaké, Maďarska? že Ideš do Maďarska? nie len budem potrebovať, Na čo? ty už nechaj na mňa, Nie, ja to chcem vedieť. Ja chcem vedieť, do toho investovať. Lepogeš mi. idem ešte do také odložiť. Dobre, choď, A choď. zajtra, keď vás vidím, ešte zajtra zasa zastavím. Jo. Neskús. Idem zajtra nepôjdem nikde, nie? Ja mám ťa šúrla, zajtra. Dobre, no. Zajtra spíš. Útorok až.
útorok zoberiem peniaze, od 9. o 8. zoberiem všetky peniaze. Nic si nebudem z toho kupovať, zaviazem do sačka a do ponožky všetko dám, aby som mal potom z toho týždňa do Bratislavy. Bráňam Dubčakom. Podáš Bráňa Dubčaka? Hej, každý deň Tým som idem s do ním. Bratislavy. Hej, ani mi nehovoril. Budem si tak ešte presne šporovať, aby som potom mohol toho týždňa do Bratislavy. Bráňom Dubčakom. Ja som to chcel povedať kyťašník, Maďar, hodte mudrý ťažník. Sokáč. Princir. Sokáč. Princir. No, Slováky ťažník. Tam je za ťažníka. Presne tak. A Bráňa povedal, Michal, tu by si musíš robiť toho týždňa a zarobiť si peniaze, aby sme toho týždňa šli do Bratislavy. Ne, Michanik, menjünk haza. Kde je Michal? Dobre. No,